Základná škola v Novosade bola úspešná v projekte o ľudských právach. Podujatia Podaj mi ruku sa v Novosadskom kultúrnom dome zúčastnili žiaci a učitelia troch škôl z regiónu Zemplína. Do pohybových, výtvarných či literárnych aktivít sa zapojili aj žiaci z Sejkova či z Čerhova. My sme sa do tejto výzvy zapojili a mali sme to šťastie, že sme boli vybraní. A preto sme projekt Škola a ľudské práva realizovali na našej škole. Cieľom tohto projektu bolo získať kompetencie v oblasti ľudských práv a slobôd a implementovať tieto vedomosti a zručnosti vo výchovno-vzdelávacom procese a takisto mimoškolskej činnosti. Na projekt Škola a ľudské práva schválilo Ministerstvo zahraničných vecí dotáciu vo výške takmer 15 000 eur. Chcem sa poďakovať Ministerstvu zahraničných vecí a európskych záležitostí za realizáciu takýchto projektov aj u nás na východe, pretože myšlienka a podpora ochrana ľudských práv je úžasná. Počas trvania projektu sa učitelia vzdelávali a žiaci tvorili. Žiaci spolu s svojimi pedagógmi robili záložky, ktoré spájajú školy. Robili perníčky, ktorými prezentovali to, že všetci sú si rovní. Ďalej robili slniečka, ktoré prezentovali lúče a ktorými prezentujú vlastne spájanie všetkých nás. Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. Lucia a noc na svoju noc. Osudy žiakov sú nevyspytateľné a je skvelé, keď im pomocnú ruku trebárs aj v oblasti ľudských práv vie podať práve škola cestou nezištných pedagógov. Ja som sa narodila v Saudskej Arábie a som žila tam tak tých 5 rokov a som sa potom presťahovala do Nemecka a som tam žila 3 roky tak a potom sme museli tu prísť, lebo oco teraz pracuje v Saudskej Arábie a mame nie je tak dobre, tak musím tu žiť s mamou. Sme oporou Lianke a sme oporou všetkým deťom, ktorí to potrebujú. A tu chcem povedať ešte jednu vec. Máme učiteľov, ktorí majú adopciu na diaľku. Máme učiteľov, ktorí podporujú naša škola všetci, aj deti našej školy, deti na Haiti. Máme reholnú sestru, ktorá je Sejková a pôsobila dlhé roky na Haiti. My sme zapojení do projektu Magna, prispievame a tu mám niekoľko SMS-iek, kde nám ďakujú nám a našej škole, pracovníkom a žiakom našej školy, že sme zapojení do projektu a podporujeme deti v Afrike. To, čo ste tu videli, tú biedu, tú chudobu, tak snažíme sa to všetko zmierniť. Peter Ferko, miestna televízia Trebišov.